Nie len to, že chcem mať dom, auto, chodím na dovolenky, mám takú robotu, ale práve naopak. Skôr z pohľadu toho charakteru, z pohľadu toho, kým ste, kým sa chcete stať vo vašom živote. Keď to budete mať, prejdite k tretiemu kroku. Tretím krokom je vydefinovanie si svojich vlastných cieľov. Čo mnohých prekvapí, je to, že samozrejme definícia cieľov je až tretí krok. V tomto kroku je čas vydefinovať si 10 najdôležitejších cieľov na najbližší rok, ktoré sú samozrejme už v súvislosti s vašou víziou, aby ich dosahovanie bolo súčasťou tej cesty k tej vízii. My máme tú tendenciu sa niečo natknúť, urobím toto, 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 ale zistím, že to vôbec nesúvisí s tým, kam smeruje môj život. A potom sme zaciklení v dennodenných aktivitách, povinnostiach. Väčšinu vecí, ktoré robíme, robíme preto, lebo musíme, ale vôbec nesúvisia s tým, kam sa chceme dostať, prípadne to, s kým chceme byť. A potom človek zistí, že celý život robil na niekoho iného, robil na cieľoch niekoho iného a že v podstate je nešťastný. A toto s tým práve úzko súvisí. Štvrtý krok je krok, ktorý je aj kľúčový z následovného pohľadu. Môžete si spraviť seba reflexy, môžete si vydefinovať, čo sú vaše silné, slabé stránky. Môžete mať aj víziu rozpracovanú do najväčšieho detailu. Môžete to mať premeniť na ciele, ktoré vám to konkretizujú, špecifikujú do absolútneho detailu, ale aj tak sa vo vašom živote nemusí nič udiať. Pretože podceníte štvrtý krok a tým štvrtým krokom je plánovanie. Pokiaľ vy si neurobíte konkrétny plán akcie, konkrétny plán rozdelený na dennodenné aktivity, čo budete robiť v tých malých krôčikoch, malých sústach, malých krokoch, malých dennodenných aktivitách, dennodenných rituáloch, tak väčšinu cieľov nikdy nedosiahnete. Pretože práve to naplánovanie si je už súčasťou samotnej akcie. A samotný plán je to, čo vytvára tebe istotu, o čo sa môžeš oprieť. A taký konkrétny tip. Každý deň si naplánuj najväčšiu prioritu. Jednu jedinú úlohu, ktorá súvisí s dosahovaním tvojich cieľov. A doklepni ju do konca. Urob ju. Ty si vždy povedz, že keď máš robiť nejakú činnosť, robiť nejakú úlohu. Povedz si jednu kontrolnú otázku. To, čo mám ísť teraz urobiť, posúva ma to k môjmu cieľu? Alebo ma to od môjho cieľu oddaluje? Niekto príde za tebou s nejakou ponukou. Jednoduchá otázka. Keď tú ponuku príjmem, posunie ma to bližšie k môjim cieľom? Alebo ma to oddiali od mojich cieľov? Každý deň malými krokmi k veľkým cieľom. To sú tzv. Progresné aktivity alebo samotné dennodenné rituály. A toto je to, na čo vás chcem zamerať. Mnoho ľudí povie, Andy, ja si nedávam žiadne cieľe, ja si nedávam presvedčenia, lebo keď ich nedosiahnem, som sklamaný. No jasné, že ich väčšina nedosiahne. Pre mňa nie je ani tak dôležitý ten tvoj cieľ, lebo to sa bežne v živote stáva. My si niečo, my máme nejakú predstavu, toto je môj cieľ, že sa to mnohokrát nepodarí dosiahnuť. Ale to, čo vieš na betón dosiahnuť, to, čo vieš na betón splniť, sú denné aktivity. Pretože vieš, ty môžeš mať nejaký cieľ, súvisí to s niečím, zmení sa zákon, zmení sa, ja neviem, ovplyvní to počasie, hop, tvoj cieľ sa takto rozplynie. Ale ak tvoju pozornosť budeš sústrediť každý deň na dennú aktivitu, ktorá súvisí s dosiahnutím tvojho cieľa, malý rituál, urobím, ja neviem, 2 telefonáty denne klientom a zrazu zistíš, že tvoj cieľ sa dosiahne prirodzene oveľa rýchlejšie častokrát, ako si ty vo svojej hlave naplánovala, myslel, že je to možné dosiahnuť. Čiže štvrtým krokom je plánovanie.